Vítam vás pri 8. epizóde hry Bastion. Poďme na to. Poďme na to. Počkajte, dáme tu tomu detkovi prvé, čo to je. Ten list, čo sme našli v minulej epizóde. Tak práve v tejto chvíli mu ho dáme. Nič zvláštne sa nestalo, tu máme to isté jebať, teraz ti nebudem nič dávať. Práve v tejto chvíli sa dostaneme do novej miestnosti, sorry, nie do novej miestnosti, ale do nového územia. Sme získali tú zbraň, ktorá sa nabíja do piče 10 sekúnd, kým vystrelí. Takže poďme tu. Ďakujem všetkým ešte raz pri minulých epizódach za vašu sledovanosť a ideme na to. Nový level, možno že hard. Čo ti jebe, vyzerá to by na ťažký level toto. Podľa mňa aj bude. Poďme na to, videli sme aj ten šar, čo potrebujeme, takže ideme si po ňo. Čo je to za rastlinu? Neverím jej. Hovorím, výbušná. Nenaletel som ojebom. Títo sú skrytí. Nice. Toto je najlepšia. Čiže to nie je, počkáme si, kým zmizne ten skurvený jed. Takto. Teraz sa to púšťa, skurvená. Máme silnejší shotgun, dámy a páni. To mi nemíňa veľa teraz. 100 XP-čka, pohodička. Tento level vyzerá byť už taký hard, ale neviem, či bude hard. Akože pohode si tu zatiaľ úplne dávame na pohodu. No poďte všetci po mne, no poďte. Čo ti jebe? No som zasekol som sa tu. Učte sa, jak sa to robí. Čo tu máme? Kokos, to čo je za zbraň? To aj neviem, jak sa volá, ty kokos. Plameňomec. Aha. Čo ja viem, či to je dobré, ten plameňomec. Aha, to je niečo nové. Páči sa mi, že to dali niečo nové. Čiže ten shotgun už žiadne pecky si ide. To musíme paliť trávu, hej? OK, no problém. Jebla tráva. Ešte niektorá tráva má problém, kýpo? Tu máme zase niečo nové, dámy a páni, čo to je? Hlavne nechcem zmeniť zbraň. Počkajte, bo už nemám lekarničky, hej. Teraz nechcem určite skapať. Zase som jebol dolu. Kurva! Pozrite, koľko mám HPčok. Dajte mi lekarničku, chlapci. Poprosím vás pekne. Čo teraz? Čo to mám, kurva, robiť? Tadiaľ to. Nemám životy. Skapalitos. Lekarnička, poď. Čo iba, to bolo tesné. Ten shotgun je už dosť brutálny teraz. Nie, kurva, nie.
To je aký na tisnotku si dávam tento level. Skurvené poizony. No chod do piče s tým poizonom už. To stačí, že sa k tomu trošku priblížim a ten poizon ma okamžite mi míňa životy. Musíme si počkať. Ide head. Ne, poďme ďalej. Ono sa tu stále zjavuje, alebo sa mi to zdá. Lekarnička, please. Ťažké už, kurva. Ešte máme jednu šancu. Nechce mi to znova. Najlepšie ju spaliť a hotovo. Díky za lekarničku. Tuto je čo? Nejaké vajzu sme našli. Packer nest. Preď si vypalíme trávu. Čovala bohu, že majú lekarničky tieto rastliny. Aha, to slúži aj na to, že keď tá rastlina sa zavrie. Máme nejakú novú silu. Something pointy, to môže byť zaujímavé, uvidíme. Skápali sme v tomto leveli už raz, hej, zase tí kokoti. Vypadnite vy skurvené vtáky jeble. Dajte mi pokoja. Už ma jebeš, ak ma zasekávaš. Skap, buzna. No trávno. To sa spáli jednoznačne, spalíme hotovo. Plníme si radšej teraz životy, pretože možno ich budeme potrebovať. Dobre, pokračujeme. Poďme sa, už dostávame blízko ku toho, nie koru, ale šardu. Dosť nepríjemné sú tie rastliny. Čo dobre, že teraz sme získali ten plameniomet, lebo to je na to tak stvorené. Dík za lekarničku. Cibu, aký to ty ožijú, piču, že to bude... Tu pretlačík taký menší. No skabuš. Nemáme zase lekarničku, ale máme šart. Tady sa nezabudnú všetci tí zelení oživiť, aj ísť po mňa. No, hovorím. Vypalím vlastne, ne? Pozri na šupu skapu. Čoho sa bojíme? Ty koko, ten šupan dáva teraz dymič, krásny dymič dáva. Chvala bohu, že ho mám. Aj rýchle prebijanie má po piči. Ten šutgun je teraz dosť luxus, páči sa mi. Dámy a páni, moji zlatí. Kadeľ teraz, sa vrátime naspäť asi. Pozri, dneska pôjdem od znova. Ja vám hovorím, ja pôjdem od znova. Nie. Čo ti jebe, to musím ísť úplne znova. What? Čo ti jebe, teraz to budem musieť úplne od znova, no kurva fix. Teda hovorím, že tie rastliny rozjebem. Čo ti jebe. Viem sa musieť viac snažiť tieto chvíli a dám to celé do videa, ako som skápal. Aby ste si nemysleli, že v tejto hre je to všetko len tak easy. Nebolo to easy, nemal som lekarničky proste, ty kokot. Ktorá skurvená rastlina do mňa pálí, no skáp ty píčust. Z
Skurvený poison jebli. To sa nedrafil. 100 XP-čka, OK. Sa dá zničiť. Aj s shotgunom sa to dá zničiť. No ti jebe, však to tu je jebnutý level. Toto už je pekne ťažký level akože. Tady sa má skurvená rastlina. Pozrie mi míňa. Na lekarničku. No bereme shotgun a budeme ich páliť proste. To nie je možné, ty kokot. To bude musieť dať tento level. Nech do piče vyskurujem taký jeble. Ty skurvený jeblington. Či jebe riadne mi miňajú. Dobre, že vám jedám kadeľ mám ísť. Stovať sa daj tú lekarničku. Jebli vták. Míňa mi to. Zasekol som sa, kurva. No, to je vynikajúca kombinácia do piči. Nevidím ani chuj. Cíva, toto je ťažké ako kot. Skap. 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 Ty vole. Tento level bude musieť dať, ešte jebnem dolu. Zase skávam, ale mám jeden život, takže sme v pohode. Čo si jebe? To je brutál ťažké, dámy a páni. Neviem, či to dáme. No, že by si kokota zjedol, jak ma to zasekáva skurvene. Toto keď nebudem mať lekarničku, tak my sme v kurve. Mám hovorím, že my sme v kurve, my zase skapeme. Žiadna lekarnička. To ma dosť jebe. No aspoň, že tak. Daj ešte jednu lekarničku. Kokota zjedol, nesmrteľný, skurvený, pojebaný. To spalíme. Som na tom lepšie ako minulé, či ani nie. Nebe, že? Dobre, pohode. Toto mi ešte minie, chápeš to zelené? Kurvené, teraz na pohodičku, poďme pomaly, máme jeden život. Takže nemusíme do piči, toto je poizony skurvené. Musíme to, dámy a pani, toto je najťažší level, aký som hral. Sama vyjebaná rastlina. Toto mám vtedy zabilo inak. Idem hec, utekol som. Biggest stink guy he's ever seen is waiting for him on the other side. Zhor buzeran. Where there's one stink guy, there's always more. Dobre. Spalme to. Tí kokoti tu na to ostávali, aby ma tu oxidovali potom. Pri uniku. Díky za lekarničku, hlavci. Skapem.
Ja skapem. Fuh, ty sú na... Dámy a páni, na štvrtýka dávam tento level. Nech ti nejebe. Ty koko, toto bude akože dosť zaujímavé. Dosť ťažký level inak. Shotgun máme vylepšený, ale... Je to ťažký level. Štvrtýkrát to už idem, nemôžem ho prejsť, takže teraz sa budem musieť snažiť viac. No poďte vy, kurvy, vás tu rozstrieľam všetkých. OK, tie poizony skurvené mi miňajú. To nebudem ani jeba s touto rastlinou, mám ju v piči úplne. Čiže máme plameňomet, ešte sme ho asi nenašli. Tu by mal byť, kde už. To je dobré na tom plameňomete, že budem môcť ničiť aj tie rastliny, keď sú zatvorené. Tu je. OK, máme plameňometík. Shotgun a plameň, výborná kombinácia. No netravím toho skurveného vtáka jebleho. Dobre, mŕtvy. To je ďalšia kurva. Čo mi lezie na nervy. Ma zachytne, zachytí ma stále, ma stunne. Tieto ostávajú na to, že keď sa budem vraciať, tak po mne budú útočiť. Budem dobré jebka. Ale to netreba úplne plameňomet, pretože aj so shotgunom sa to dá rozstrieľať, takže v pohode. Tu je tá skurva. Dík za lekarničku, napijeme sa do plná. Díky moc. Zažíky mŕtvé. Už ma to stunuje, teraz poison, kombinácia vynikajúca, minie mi to jak zriebána. No, že sú tie poisony. To akože vážne, to sa nemusíme ani baviť o tom. Quadrakill. Pozrieme, mi to minie jeblo. To značí, že stúpim a som v poisone. Ty kokos. Ťažký level toto je. Potrebujem lekarničku, díky moc. Skurvené kvety jeble. To vajíčko som vtedy našiel včera, nepamätám. Po tejto epizóde som si dal pauzu, viete, preto som moje priestor aj trošku zmenil. A medzi jedného priestora už, bo som upravoval si izbu. Takže asi tak. Zdrojem lekarničku. Teraz toto bude ťažké, to územie sa mi zdá. Aj, toto je najťažšie. Koľko tak ma stunie, to som piči. A žiadna lekarnička, hej. Dobrý dosah má ten shotgun. Dobre, skurvené vtáky jebnuté. Kapte. Asi ide. No, dve skurvené rastliny. Spáliť. Žiadna lekarnička, no. Kurva. Zišla by sa mi dajaka. Toto bude mať lekarničku, poď. Nemá, tak skapeme prvýkrát. Už je ten postrch. Krásne som to dal, šikovne. Spadnem dolu, kurva. Koľko mám životov, mám lekarničku, chvála Bohu. Ťažký level, toto je, ako páči sa mi to, že sa to nedá prejsť. Že to je ťažšie. Som to zničil a potom to bude oxidovať. Lekarnička nič. Ty boja, že dostreli už do mňa.
Easy. Nemám životy, a to sme v polovičke, lebo už máme šart. Teraz sa nám to doplní. OK, teraz bereme plameňomet. Spalíme. Je to prišerky, lekárnička, ďakujem ti. Aj nám to doplnilo životy. Not bad. Včera som možno bol len unavený, preto sme to nedali. Zhnite, spavte sa. Spadol som. Kurva. Chyba, koľko to má životov? To musíme teraz dať. Táto rastlina je pekne hnusná. Čiže keď mi dá taký poison fajný, aj toto tiež. Skurvené poisony, ja dal som to. Pozri tam. Dobre, a teraz ďalšie pokračovanie. Veľký buzerant. Dobre útoky som im teraz dal, dáme to dneska na prvýkrát, bez toho, že ich ma zabili. Pohodičke, jak si to dávame dneska? Dneska to už je o inom, ako včera to bolo. Že sa nebojím... Plíz lekarničku. Díky. Ja som čistíš, more. Lekarnička. No dneska som ho dal na jedničku, teraz to zničím za tú skurveninu. Lieba tvoje poizóny skurvené. Skap. Furt padnem dol, malé miesto pre mňa. Dali sme to, akože úplná pohoda, dámy a páni. Máme ďalší šart. Super. Včera som zistil, že to nedám, že to bude problém. A dneska bez toho, že mi minulý jeden, čo len jeden život som to dal na paradičku Antinuda. Poďme dať ten šart a poďme opraviť ďalšiu. OK, ešte ktoré musíme opraviť, ešte 3. Upgradenúť vlastne, sorry. Takže ideme toto, jedno po jednom. Upgradenuté. Ukáž? Aha, máme viac. Dostali sme aj 500. OK, fajn, super. 3 veci, ale nedám, či skúsim začiť do vajíce, čo sa stane. Oh, máme aj vtáka friend, OK, no problém, super. Už máme chlistu a máme už aj vtačíka. Kýpec. Dámy a páni, toto bude pre dnešnú epizódu všetko, pretože tento level mi dal zabrať. Musel som si na to až sa vyspať a dať to na druhý deň. Už budeme streamovať z tejto miestnosti, nahrávať. Ďakujem vám za vašu pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Antinuda je tu stále. Čaute. Maybe you should pull the fucking trigger. Ooh.